Tak ďakujem vám veľmi pekne za informácie. Nemáte za čo. Ivanka? Ty čo tu robíš? No, prišla som za biskupom. Chcem mu to vysvetliť. Neprichádza do úvahy. Bohuž! Čo? Nie, chceš, aby sa znova rozšulil, aby ho oživovali? Nie, ja ho chcem práve že upokojiť. Ja ťa za ním nepustím, zabudni na to. Bohuž, nemôže ťa len tak poslať do Afriky. Ale Ivanka môže, aj to urobí. Ja som služobník Boží a ak cirkev chce, aby som išiel na misiu, tak pôjdem. S Bohom ani s cirkvou sa nevyjednáva. Bohuž, ale... Laudetur Jesus Christus. In eternum. Vaša excelencia, ako sa cítite? Nikdy som sa necítil lepšie. Veľmi si to tu užívam. Vy ste vedeli o tej nahrávke? Nie. Keby som tušil... To... Ako ste mohli vôbec dopustiť, aby sa takýto hnus dostal na faru? Vaša excelencia, upokojte sa, ešte sa vám pohorší. Smilstvo a oprzlosti v cirkevných objektoch. Môžete byť šťastní, že som vás nedal suspendovať. Ale ja som vaša excelencia... Zbytočné výhovorky. Vedel som, že vám toto prostredie nerobí dobre. Ale že až takto zvlčíte. Ja som nezvlčil. To Ako môžete byť taký arogantný a nepríjemný? Žijete len vďaka otcovi Bohušovi. Ivanka, prosím som ťa, aby si nechodila. Viete, čo tento človek pre vás urobil? Vy ste nedýchali. Boli ste už na ceste za vašim najvyšším, keď vás Bohuš zachránil. Stačilo. Nasíroval vám srdce. Dával vám umelé dýchanie. A neprestal ani, keď sme si my mysleli, že už je dávno po vás. Už dosť, Ivanka. Zachránári povedali, že bez neho by ste nemali šancu. To... A ak by ste prežili, tak by z vás bola iba živá mŕtvola. Ale už buď ticho, prosím ťa. Ale... Pustím. Ty... Čo to stváraš? Nemyslíš si, že si narobila dosť problémov s tým videom? Nemohla som počúvať, ako ťa Henten obviňuje. Ale to, Henten je môj biskup. A má na to plné právo. Takéto veci sa v cirkvi stávať nesmú. Bohuž, ale to nie je fér. Veď ty preca za nič nemôžeš. Dobre, možno nemôžem, ale vinu aj tak ponesiem. Nedokážem sa pozerať, ako sa na tebe niekto vyvršuje. Mám ťa príliš rada. Ale... Ivanka, možno bude lepšie, keď pôjdem do tej Afriky. Toto už zachádza priďaleko. Prepáčte, vaša excelencia, to je naozaj neprípustné, aby... Je to pravda, čo povedala tá mladá žena? Že ste ma oživovali, aj keď to vyzeralo, že som úplne kaput. Tak ale to by na mojom mieste urobil každý. Boli by ste prekvapení, koľko je v našich radoch takých, ktorí čakajú, kedy otrčím pety. Ale o tých sa teraz nebavme. Niečo sa vás pýtam, ale očakávam úprimnú odpoveď. Chcete zostať v Krivom? To ako myslíte? Tak ako som to povedal. Chcete ísť na misiu do Afriky, alebo chcete zostať tu, medzi týmito bláznivými dedinčanmi? Tak sám neverím, že to hovorím, ale radšej by som zostal tu v Krivom. Tak tu zostanete. Na to miesto pošlem nejakého iného hriešnika. To vážne? Vaša excelencia, si to vážim, ďakujem. Nie, poďakujte sa tej mladej žene. Je úžasné, keď farníci bojujú za svojho kňaza ako Leo. Ďakujem, ešte raz ďakujem. Teraz ma nechajte oddychovať. Dobre.